4 sa stala jedna veľká vec. Bola to strašná vec. Vybuchol jeden reaktor a sovietský systém to zatajil, ale bohužiaľ potom neskôr to museli priznať, že ozaj vybuchol ten reaktor. Neskôr ľudia museli ísť preč, ale v ten istý rok, kedy sa to stalo, vyšlo aj porno s názvom Kieln Extáze. V Nemecku, čo vraj bolo stvorené z radiácie z Černobylu, ale to sa nevie presne. Včera som išiel do Japonska, som tam s lietadlom, ktoré skoro havarovalo, ale to už nevadí, lebo som bol už na letisku a videl som na tom letisku privítajúce vecicky, ako napríklad Vitaj v Japonsku, a bol tam Super Mario. A tak no potom, keď som išiel z letiska, som sa pokúkal po peknom Tokiu, no a videl som toľko sexy erotických žien japonských, že som chcel trtkať všetky. Potom som našiel nejakého starého 50-ročného pána, po anglicky som sa s ním dohovoril a hovoril, že má pre mňa prácu, a ja som sa ho spýtal, no a akú? A on povedal, no v pornobiznise, teda Japanese adult video business. Keď to povedal, tak som povedal mu, že oh je, tak mi daj tú skurvenú prácu, vole. A on ma potom odviezol do štúdia a povedal mi, že aké meno budeš mať. Tak som si vybral porno meno, že Diplo Gundam. A potom povedal, zajtra sa bude točiť prvé tvoje porno, okej. Tak potom som čakal až do rana a on za mnou prišiel a povedal, kokot, stavaj, ale po anglicky. A priviedol ma k sexy manželskej posteli a bola tam sexy krásna dievčina. No ja som sa s ňou začal boskavať a kamery boli zamierne na nás. No potom sa kurva vyzliekla, ale som sa všimol jednu vec. Mala mužský pohlavný úd a ja som potom povedal režisérovi, gay porno sa dnes točiť nebude. A on povedal, ona chlap není, ona je ňuhav, čiže transka. A nakoniec mi to potom bolo jedno a som strčil do jej prdele svoj veľký kokot. A ona začala robiť sexy zvuky, som bol nadrzaný jak kokot. A sa jej kýval ten kokot. Potom som jej strčil do huby troska blowjob a som sa vystriekal do úst, oh yeah. Potom ona začala si mastiť svojho trpaslíka a vystriekla sa teda poriadne. Potom režisér povedal, no porno je spravené, ale tvoj výkon je slabý, chlapče. Tak ma potom vyhodil z porno biznisu a vymazal z kamery to video, čo natočil, a ešte mi aj vynadal, chod do píci, ty skurvený európsky retard. A potom som smutný išiel do reštaurácie japonskej a dal som si iba ryžu, áno iba ryžu, nič iného, bol som smutný. Stále s tebou trtkám roky už. A čo natrtkám to, už natrtkám to, vieš. Stále s tebou trtkám do análu roky už. A vždy, keď je anál, tak ty kričíš a kurva. Vieš, že už sme spolu 30 rokov. A odvtedy, keď sme sa zobrali, trtkame skoro každý deň. Áno, trtkáme skoro každý deň. Pamätám si, ako som prvýkrát strčil môj veľký kokot do tvojej prdele. Bola to čistá fantázia.
vtedy nik, iba ja. A keď som sa vyekuloval do tvojej prdele, som sa cítil ako v šiestom nebi. S tebou stále, s tebou trtkám roky už. A čo natrtkám, to už natrtkám. Sak sme už viac ako 50 ročný sak, to už vieš. Tvoju prdel stále milujem a tvoje cecky tiež, a tvoju vagínu však aj tu tiež. Stále milujem a tvoje cecky tiež, a tvoju vaginu však aj tu tiež. Včera som stál a išiel som do cigánskej osady. Videl som, ako tam robia tú super cigánsku a kalári bombu. A viete, ako sa tá bomba vyrába? No to tak, že keď umre nejaký cigán, tak telo potom dajú do tej bomby. Ale musí to byť len tostý cigán, lebo tá jeho váha spraví to, že tá bomba bude silnejšia 300 krát ako cár bomba. Zevraj som sa dozvedel, že super cigánsku a kalári bombu vymyslel nejaký pán menom Juraj Fekete, no tak ten musel byť riadne čierny. No a plánujú tu akalári bombu použiť, zevraj zničiť celú Ameriku, ale to neviem, či sa im podarí. A išiel som do cigánskej osady. Videl som, ako tam robia tú super cigánsku a kalári bombu. A viete, ako sa tá bomba vyrába? No to tak, že keď umrie nejaký cigán, tak telo potom dajú do tej bomby. Ale musí to byť len tustý cigán, lebo tá jeho váha spraví to, že tá bomba bude silnejšia 300 krát ako cár bomba. Zevraj som sa dozvedel, že super cigánsku a kalári bombu vymyslel nejaký pán menom Juraj Fekete. No tak ten musel byť riadne čierny. No a plánujú tu a kalári bombu použiť, zevraj zničiť celú Ameriku, ale to neviem, či sa im podarí. Ako cár bomba. Zevraj som sa dozvedel Gánsku a kalári bombu použiť, zevraj zničiť celú Ameriku, ale to neviem, či sa im podarí. Ameriku, ale to neviem, či sa im podarí. Čaute, tu je Gogo, verejný zabijak, ale aj youtuber, ktorý každý na Slovensku asi pozná.
Jeden z nich bol aj kucia, ktorého som zavraždil. A na Twitter som napísal deň predtým, ako som ho zabil, že pozor zítra. Tie som stal za smrťou Míra Špírku, áno, toho slávneho speváka. Ľudia si mysleli, že umrel na prirodzenú smrť v Prahe, no pravda je, že som ho zastrelil v svojom byte tiež práve v tej Prahe. Tiež som sa snažil zabiť veľkého pána Fica, no ale zabiť sa mi ho nepodarilo. Potom ma polícia hľadala, ale nenašla. Kokoti bez mozgu, plánujem v blízkej dobe zabiť nejakých tých našich kokotov a budem sa skrývať v tieľoch. Možno to budeš aj ty, kto skápe do rána. Pozor zítra. Čaute, tu je Gogo Verejný, zabijak, ale aj youtuber, ktorý každý na Slovensku asi pozná. Zabil som už pár ľudí, jeden z nich bol aj Kuciak, ktorého som zavraždil, a na Twitter som napísal deň predtým, ako som ho zabil, že pozor zítra. Tie som stal za smrťou Míra Špírku, áno, toho slávneho speváka. Ľudia si mysleli, že umrel na prirodzenú smrť v Prahe, no pravda je, že som ho zastrelil v svojom byte tiež práve v tej Prahe. Tiež som sa snažil zabiť veľkého pána Fica, ale zabiť sa mi ho nepodarilo. Potom ma polícia hľadala, ale nenašla ma, lebo sú to kokoti bez mozgu. Plánujem v blízkej dobe zabiť nejakých tých našich kokotov a budem sa skrývať v tieňoch. Možno to budeš aj ty, kto skrape do rána. Pozor zítra. Aj roku 2013 oslavila Aneta Kuleny asi svoje 18. narodeniny a mala tohto Slendermana, lebo kúkala. Koko má YouTube kanál, ktorý kúkal vtedy každý mladý človek, lebo Koko bol super. No od ale februára 2013 Aneta se vraj mala nejaké vízie, že videla toho Slendermana a se vraj ho videla už asi 4 krát. No a jeden deň išla do harmonie v mode a počula nejaké hlasy. Se vraj, to bol Slendermana. 2013 Aneta se vraj mala nejaké vízie, že videla toho Slendermana a se vraj ho videla už asi 4 krát. No a jeden deň išla do harmonie v mode a počula nejaké hlasy. Se vraj to bol Slendermana. Chceli ho vytrtkať alebo takej tačovo a ona bola poslaná, ale nabazaná, ale tiež aj zrozená, lebo tu se vraj fakt bol Slenderman. No bola už tvá a ona sa vydala hlboko do tej harmonie som tých lesov, no a videla potom nejakého dvojeho pána bez strane, no bol to predsa Slenderman. On jej povedal, chceš jebať a bola
povedal tie krásne slova, tak ona bola normálne vrušená a povedala: áno, so Slendy. Potom Slenderman sa k nej priblížil a Aneta sa pomaly vysliekla. A Slenderman nemal žiaden kokot, tak chápadlo dal do Anetine prdeli. A Aneta začala plne orgazmus proste, úplný morning. Slenderman ju jebal s tým chápadlom do prdele. Asi teda 30 minút a potom sa ona otočila a on s chápadlom jej vrazil do vagíny. No pousial moc silno, aj keď chceli dajú trtka do tej vagíny. Pousial ju omylom, zadol Slenderman. Potom povedal si sám sebe: ja zabíjam ľudí rád, ale Anetu som chcel mať za ženu moju a nezabiť. Potom smutný Slender sa teleportol niekam inám. Dal si deň vrano, policajti našli mŕtve telo. Aneti rodičia boli zrození a nasraní a za týždeň bol aj pohreb. Ale policajti stále nevedeli nájsť pachateľa. Mučenie penisu a semeníka je sexuálna aktivita zahrňajúca aplikáciu bolesti alebo zúženia mužských pohlavných orgánov. To môže zahrňať priamo bolestivé aktivity, ak to je piercing do pohlavných orgánov, hra s voskom, výprav z pohlavných orgánov, stlačanie, bitie, bičovanie pohlavných orgánov, hranie možovej trubice, mučenie šteklením, erotická elektrostimulácia, klačanie alebo kopanie. Príjemca takýchto aktivít môže získať priame fyzické potešenie prostredníctvom masochizmu alebo emocionálne potešenie prostredníctvom erotického ponižovania alebo vedomia, že hra je príjemná pre sadistického dominanta. Mnohé z týchto praktík prinášajú značné zdravotné rizika. Tiež sa tomu v Japonsku hovorí tamakeria. Je to sexuálny fetiš a podžáner BDSM v Japonsku, v rámci ktorého sa zneužívajú mužské semeníky. Žáner sa označuje aj ako ball boosting. Tamakeri je japonský výraz, ale mnohí nejaponci ho používajú na označenie médií, v ktorých sa zúčastňujú Ázíčania, najmä ženy. Dynamika tamakeri pozostáva z toho, že masochista má zranené semeníky od sadistu. Fetiš je populárny medzi heterosexuálnymi a homosexuálnymi mužmi a ženami. Hranie močovenia muž. Beleszartam egy kibaszott bokorba, és egy öreg szőrös idióta azt mondta nekem: miért szarsz a nyilvánosság előtt? És azt mondtam neki, hogy igen, szar vagyok a nyilvánosság előtt, mert azt csinálhatok, amit csak akarok. Aztán olyan szarul sértegett az arcába, majd rohanni kezdett, de leesett, így elfutottam a korábban észre egy kollégium előtt. És néhány lány sikoltozni kezdett, és menekülni kezdett. Szóval csak megdobáltam őket, de a következő dolog, amit tudod, a rendőrök jöttek letartóztatni. És most egy börtöncellában vagyok, és egy hónapom van a szolgálatra. Szar hely, de legalább a padlóra tudok szarni.
nap beleszartam egy kibaszott pokolba, és egy öreg szőrös idiót azt mondta nekem: miért szarsz a nyilvánosság előtt? És azt mondtam neki, hogy igen, szar vagyok a nyilvánosság előtt, mert azt csinálhatok, amit csak akarok. Aztán olyan szarul sértegett az arcába, majd rohanni kezdett, de leesett, így elfutottam. Ma korábban én szar egy kollégium előtt, és néhány lány sikoltozni kezdett, és menekülni kezdett. Szóval csak megdobáltam őket, de a következő dolog, amit tudod, a rendőrök jöttek letartóztatni. És most egy börtöncellában vagyok, és egy hónapom van a szolgálatra. Szarhely, de legalább a padlóra tudok szarni, mert ott szarok, ahol akarok. Tudok szarni, mert ott szarok, ahol akarok. Dokony. Otec prišiel domov najebaný hneď, skočil na tú kurvu, mamu povedali poď sem, ty, jebem ťa do huby a do análu, až ty črevo rozjebe, syn prisiel do izby a kríci. Na otca prestanú sme rozjebané crefa a pisky. Otec prišiel domov najebaný hneď, skočil na tú kurvu, mamu povedali poď sem, ty, jebem ťa do huby a do análu, až ty črevo rozjebe, syn prisiel do izby a kríci. Na otca prestanú sme rozjebané crefa a pisky. Otec prišiel domov najebaný hneď, skočil na tú kurvu, mamu povedali poď sem, vyjebem ťa do huby a do análu, až ty črevo rozjebe, syn prisiel do izby a kríci. Na otca prestanú sme rozjebané crefa a pisky. Otec prišiel domov najebaný hneď, skočil na tú kurvu, mamu povedali poď sem, jebem ťa do huby a do análu, až ty črevo rozjebe, syn prisiel do izby a kríci. Na otca prestanú sme rozjebané crefa a pisky. Cigáni majú listy, volia sem nelení. Slnko svieti svíšky, to stričelici sa vrátili. Tak si dávaj pozor, keď na trávu sedíš. Listy ťahnú do snov, zdraví nesmieš mať. Hej, hej, cigáni dnes prepnúť liek musíš. Žiadna radosť list, len do zmluv bez líst. Rozprávky sa rodia tam, keď v noci vysnívaš. Pri ohni vždy spievaj spomienky na listy. Dni sa valia rýchlo, červíci sa skrývajú. Všetko bude krásne, keď rieky zaberú. Hej, hej, cigáni dnes prepnúť liek musíš. Žiadna radosť list, len do zmluv bez líst. Bez líst.
Tak si dávaj pozor, keď na trávu sedíš. Listy ťahnú do snov, zdraví nesmieš mať. Hej, hej, cigáni dnes prehodnúť liek musíš. Žiadna radosť list, len do smúv bez líst. Ej, ej. Kedy z psychiatrickej liečební, pretože srala po celej posteli. Dostala sa tak zle, že sa posrala do všetkých kutov nemocnici. Takže vláda rozhodla, že najlepší nápad je zbaviť sa jej. A tak zriadili špeciálnu miestnosť, aby ju zabili čo najľudskejšie. Ale išlo to zle a strojku ju použili na jej zabitie. Slas na pol, takže to celé hodiny a sedela ma nohy a sledovala nebo aj desky vidí toilet. O 3 ráno zlé zavolali. Zavolali, drží pípy s debilnou. Zajk po svojom tablete, kým nezomrela. Teraz jej duch žije na Geismod severoch. Ak ju vidíte, pošle 24 síc nechce rakiet na vašu presnú polohu a bude nočiť a hádzať hovno na váš hrob, na váš hrob. Náš kotol bol zostrojený v roku 2031 na pres. A ktorá by bez problémov prešla cez detektor kovový vymyslel konštruktér Jaromír Nitina, ktorý sa preslávil s konštruovaním pušky Pauk. Myšlienka vyšľachtiť mačku na mačku Pavlo údajne napadla vtedy, keď premýšľal nad požiadavkou SAS. Na čo začal svoju mačku grgať SAS. SAS sa snažilo zakryť svoje tajné výskumy a dezorientovať svojich protivníkov. A tak svoj výskum deklarovalo ako výskum patriaci spoločnosti na výrobu nekvalitných hračiek NASA. Z tohto obdobia sa zachovali aj audiovizuálne doklady o testovaní prototypov. Mačko to bol zostrojený v roku 2031 na spes pre SAS, ktorá by bez problémov prešla cez detektor kovov, vymyslel ju konštruktér Jaromír Nitina, ktorý sa preslávil s konštruovaním pušky Paukuk. Myšlienka vyšľachtiť mačku na mačko Pavlo údajne napadla vtedy, keď premýšľal nad požiadavkou SAS. Na čo začal svoju mačku grgať SAS. Sa snažilo zakryť svoje tajné výskumy a dezorientovať svojich protivníkov. A tak svoj výskum deklarovalo ako výskum patriaci spoločnosti na výrobu nekvalitných hračiek NASA. Z tohto obdobia sa zachovali aj audiovizuálne doklady o testovaní prototypu.
Jedno hyperrealistické ráno som otvoril svoje hyperrealistické oči, len aby som zistil, že moje hyperrealistické plachty boli odtrhnuté z mojej hyperrealistickej postele a rozhádzané po mojej hyperrealistickej izbe. Rozhodol som sa so svojím hyperrealistickým mozgom hyperrealisticky vyskočiť z mojej hyperrealistickej postele, aby som našiel príčinu toho, len aby som si hyperrealisticky všimol, že keď sa moje hyperrealistické nohy hyperrealisticky dotkli hyperrealistického koberec, bol vlhký pri pohľade dole. Svoj hyperrealistickými očami som videl, že je pokrytý hyperrealistickou krvou. Otvoril som svoje hyperrealistické ústa, aby som kričal, no začala mi tiecť hyperrealistická krv a moje hyperrealistické oči sa naplnili hyperrealistickými krvavými slzami kvôli masívnej strate hyperrealistickej krvi. Som zomrel a potom vyskočila hyperrealistická kostra.